zgrozno. To sa stalo, Kajka, to už sa stalo a veľmi dávno. Ja vám to musím prečítať. Vážená pani, no hneď prvá chyba, Scarlett Balážiková. Dovolte, aby som vás pri príležitosti 10. výročia, bože, to už je 10 rokov, súťaže Miss Topolčany 2001 pozval na gala večer nazvaný Miss Topolčany Retro Show Award. V programe vystupí celý rad známych osobností Eva Maziková, Sisa Sklouska, M. Durinda a Pali Drapak. Toto mi vysvetli, čo tam vy budete spolu robiť a hlavne, keď tam bude tá Máziková. A ďalej tu píšu, cestovné ubytovanie i stravu hradí organizátor, tak to je perfektné, nie? Zároveň vás ako bývalú vicemis pozývame opäť do súťaže. Ktorej hlavnou cenou bude 10 000 eur? A zájazd na Kubu v cene 3000 eur. Podmienkou účasti je poslať fotografie, účastnícky poplatok. S úctivým pozdravom, toto neviem prečítať, organizátor súťaže. Oni ťa opäť pozývajú do súťaže Miss Topolčany? Áno. No akože tá súťaž je ako retro, proste retro súťaž, ako my, ktoré sme to pred 10 rokmi vyhrali. Ale prosím ťa, čo si tam ty vyhrala? Čo si ty vyhrala? Veď si bola druhá, to je ešte horšie ako tretia. My, ktoré sme to pred 10 rokmi vyhrali, tak teraz zasa budeme súťažiť, že ktorá z nás je najkrajšia dnes, akože teraz. Skajka, a to tam budeš súťažiť aj s tou Evkou? Mázikovou. No ale to prehráš. Ona ťa dá dole. Slúchať tu, Skaj, to je ako, že bola vicemiesto Polčana, ty prímožeš vyhrať no len akože 10 000 eur hotovosti a šiku tomu aj zájazd za 3000. Neviem, čo hovoríš, ale asi tak nejako. Nie, ako to 10 000 eur za to stojí prosto, akože pohodí to, musí do toho, ty divko. Ideš do toho, divko. Ježišmaria, prosím vás, kto by ju tam chcel? Čak sa na ňu pozrite, aj na tú jej tučnú riť. A čo si myslíš, že ostatné misky akože nemajú na to právo? No, veď po 10 rokoch sa každej miske môže prihodiť, že má kúsok väčšiu riť.